Stôl Sunny je nábytkom, ktorý nemôže chýbať vo vašom dome. Ak chcete rozložiť stôl na jeho maximálnu dĺžku, musíte rozsunúť dosky stola a následne medzi ne vložiť dve dodatkové dosky. Tento stôl sa hodí do každého interiéru vďaka svojej univerzálnej forme a možnosti výberu z dvoch rozmerov a troch sfarbení. Stôl sa najlepšie prezentuje v bielom lesku, kde doska stola je vyrobená z akrylu a nohy z dosky MDF. Po rozložení stola je potrebné zablokovať poistku, nachádzajúcu sa vo vnútornej časti stola. Stôl môže byť samozrejme rozložený aj do strednej dĺžky.